Osap. Tieto veci môžete vidieť na hlavnej ulici v Hagu. Mojou prvou zastávkou bola časť menom Spev. Napísané Spuj. V tejto časti mesta nájdete rôzne posilovne, fast foody, ale taktiež aj celosvetovo známe kino menom Pate. Toto kino viete nájsť na druhom poschodí tejto budovy, s tým, že z eskalátorov máte takýto menší výhľad. V centre mesta môžete vidieť pár takých umeleckých kúskov. Nedaleko od tohto sa nachádza aj parkovisko bicyklov, kde ich je strašne veľa. Bol by som zvedavý, koľko z nich sa denne ukradne. Hneď vedľa viete nájsť toto. Netuším. Hneď naproti máte krásnu uličku menom De Passage. Stále keď sa tam prechádzam, mi to pripomína Milano. On trošku off budget. V tejto uličke sa nachádza najpopulárnejší mini fast food, kde ponúkajú sendviče a krokety. Pozrite na tú radu. Akurát sa nachádzam v štvrti, ktorá sa volá Grootmarkt a je to miesto, ktoré je riadené jednou celou veľkou firmou. Máte tu viacero podnikov, kde si môžete sadnúť, najesť sa a pokecať s ľuďmi. A skoro každý jeden večer je to tu preplnené. V tejto štvrte som bol na obed, takže tam nebolo veľa ľudí. Je 15 stupňov a ja som tu v zimnej bunde. Pod celým centrom mesta sa nachádza tunel, kde premávajú električky. Pripomína to metro, lenže to metro nie je. Tento tunel tvoria dve zastávky, ktoré vás odnesú na začiatok a koniec hlavnej ulice. Ak by ste chceli viac takýchto videí, dajte mi kľudne vedieť do komentárov, nezabudnite dať follow a like a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.